akcie Rebeky. Bez mesiacov vyprázdnená od obydlí. Na rohu miestnosti fľaša s odrezaným hrdlom. Kto sa podujme ostrosti hluchého sveta a tvojich stien? Nerozumiem odvahe a očakávaniam, ani tvojim dlhom. Jediná vec, ktorú viem naisto, je, že smrť so sebou niečo berie. Chýbajúcu kartu z balíka a všade po zemi poodtrhané ruže. Už sme opustili svoje astrálne telo. Môj strýko bol členom SS. Už ho nejako nevzrušujú tanga s leopardím vzorom, ani diptych kohúta na klátiku s podrezaným hrdlom. Čo teda dnes spočinie na jeho tanieri? Syndrom rodného mesta pre požívanie obiet zanechal otlačky samíc. Úplne najťažšie je sa potajomky a postupne zbavovať vlastných orgánov. V stálej prítomnosti ničoho iného než vlastného hlasu musieť vysvetľovať triednej učiteľke silonky s krvavými fľakmi, tak ako má naspamäť naučené. Niekto nás udal! Možno Bleskovbot, alebo tá mladá židovka hrajúca na klarinete, s riedkými vlasmi popás. Rodičov už nemá, žije u starého hodinára. Ale ani tá najdrobnejšia sestra nevyšla v ústrety obetiam schematizmu. Kvet je preč a korene ostali v zemi. V mojom živote už nemáš žiadnu moc. Mám tvrdšie jadro, ešte tvrdšie než tvoje jablko plné kianidu.